Dobrý večer, kamarádi, Matúš Krko, vydáva nové CDčko, Matúš Krko je host, jeden jeho kamarát, druhý jeho kamarát, gitarist, bubnisti, klaviristi, a keď zaplatíme veľmi veľa peňazí ešte jednému, bude tam aj trošku organu. Ja som mu hovoril, dobre, správ 7, 8 svojich, ja mu robím nejaké bláznostva. Keď to CD náhodou bude úplne na dupáne, 14 pesničiek tam bude, my si rozhodíme po 2 eurá, 3 a 4 a predáme 100 kusov, 200 kusov, uvidíme, čo sa stane. Momentálne dôležitá. Všimnite si, osobné knižky boli osobne poslané všetkým kamarátom, tatovým, ktorí mali o to všetko záujem. Momentálne už existuje distribúcia. To je veľmi dobré. Čiže on je ako posledný stupeň rakety, už jadrový hrot vynáša na mesiac. Bude sa mu určite dali stále viac. Poďme sa pozrieť na toto. Ah